Modlitba človeka, ktorý upadol do ťažkého hriechu. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Drahá Matka ustavičnej pomoci, čo som to spravil, ja úbožiak. Znova som vo svojej duši ukrižoval Ježiša, tvojho božského syna. Mám podľahnúť zúfalstvu. Môžem po takom strašnom čine dosiahnuť odpustenie. O Mária, volajú ťa matkou ustavičnej pomoci a nikdy nebolo počuť, že by si sa zriekla úbohého hriešnika, ktorý sa utieka k tebe. Preto aj ja s celou dôverou ti padám k nohám a z hĺbky svojej hriešnosti volám: Matka milosrdenstva, zľutuj sa nado mnou, vypros mi odpustenie od tvojho božského syna. Viem, že Ježiš je milosrdný Boh, že nechce smrť hriešnika, ale aby sa obrátil a žil. Zrešil som a v tejto chvíli sa osmeľujem dvihnúť k nemu svoje smutné oči. Mocná nebeská kráľovná, buď teda ty mojou orodovnicou u Ježiša svojho syna a vypros mi odpustenie hriechov, moja najmilšia matka. Mohol by som, vari, ešte dlhšie žiť v tomto nešťastnom stave, odlúčený od Boha, najvyššieho dobra, nespokojný a nešťastný v stálom nebezpečenstve zatratenia. Nie, nie, najsvätejšia Panna, len čo budem môcť, pristúpim k sviatosti zmierenia, aby som znova žil ako Božie dieťa, najsvätejšia Božia Matka. Ty mi v tom musíš pomôcť, lebo iba s tvojím prispením môžem dostať milosť vykonať si dobrú svetú spoveď a úprimne sa obrátiť. Spomeň si, najláskavejšia Panna, že si útočisko hriešnikov. Preto ma neopusť v mojej žalostnej biede a vypros mi milosť, aby som čo najskôr obnovil priateľstvo so svojím dobrým Bohom. Amen. Poznámka: vzbuďme si úprimnú a vrúcnú ľútosť. Amen.